Temná nočka byla, jak jaša rodila. Ne tomu mě dali, komu mša pačala. Oj, srdenko moje, ne dumaj na dvoje, len dumaj na jedno, si budeme v jedno. Pana Mária, si tu? Pana Mária, si skutočne tu? Keď začali tie púte, tak ten prvý rok bol taký kľudnejší pre mňa. Potom neskôr, keď s pribúdajúcim počtom ľudí, to bolo vždy ťažšie v tom zmysle, že ten tlak rástol a ľudia veľakrát veľmi hlasite proste tie svoje očakávania aj hovorili, alebo sklamanie z toho, aké sme, ako sa tvárime, ako sa obliekame. No a ja v tom období som mala dosť veľa čo robiť, že som bola v puberte. Som mala dosť veľa čo robiť s tým svojim stavom, s tým vývojom, akom som bola. Nehovoriac ešte, keď sa pridalo toto k tomu. A ja som mala potom také divné stavy, také úzkosti z toho, že som sa v tom strácala, že som mala pocit niekedy, že predo mnou niekde meter kráča nejaká vizionárka a že ďaleko, ďaleko za ňou proste kráča niekto, kto sa v tom celom akoby stratila. Že tie tlaky, ktoré tu vznikali, boli akoby také mimo mňa. Už ich máš? No jasné. A to až potom. Dobre. Sa musím prezliecť. Oblečeš sa do nich? No jasné. Dobre, že som nezobrala fouťák. Dobre. A ešte ti, a teraz vás pozývam na kávu. Ako by spadne?